idziemy. Odbočte do prava. Držte sa vľavo a potom odbočte do ľava. Odbočte do ľava. Poďte rovno. No dobre, tak nájdeme inú trasu.
Držte sa vľavo. Držte sa vľavo. Držte sa vpravo a potom použite pravý výjazd. Držte sa vpravo a potom odbočte doľavo. Odbočte doľavo. Poďte rovno. Pripravte sa odbočiť vpravo. Odbočte doprava.